No, na jednej strane mám veľmi rád, keď to sa mi stalo teda v mojej práci, kde ľudia zistili až časom, že by to na mňa možno nepovedali, že som metalista, že graulujem, škriekam a že tie texty sú ako dosť také ponúre, pochmúrne. Častokrát sú to psychologické ťažké témy, čo má Morna. A ja osobne to vnímam naozaj tak, že keď hrám a tvorím tú hudbu, tak je to taký únik z reality pre mňa a zároveň je to aj brána, ktorou môžem posielať možno nejaké veci zo svojho života. Že pomocou toho metalu a tej tvorby si viem veľa vecí aj sám sebe akoby vydiskutovať, vysvetliť a tak ďalej. Čiže ono to má určite nejakým spôsobom terapeutické účinky. Či už počúvanie metalu, hranie metalu. A o tomto určite sú aj nejaké štúdie. Ja teda neviem to z hlavy menovať, ale niekde som zachytil, myslím, že takí najkľudnejší ľudia, ktorí najmenej vyhľadávajú alebo majú najmenej psychických problémov, sú možno práve tí, ktorí pomocou toho metalu sa dokážu z toho dostať. Lebo ja som sa stretol aj s tým, že tá komunita tých metalistov, neplatí to samozrejme pre všetkých, je taká priaznivá. Že tí ľudia sa vedia častokrát aj spojiť, možno nájsť nejaké spoločnú reč a tak ďalej. Veľa ľudí viem, že sa pri metale vyventiluje. Aj v práci, keď ťažký deň v robote, tak si treba proste pustiť Obscure Sphinx alebo nejaké ťažkopádne riffy, ktoré proste tomu človeku trošku tak tú náladu takže zráznia a možno ten mozog to tak lepšie spracuje, vyfiltruje a tak ďalej. Nedokážem si predstaviť, že by som si pustil nejakú Katy Perry, keď mám zlý deň v práci. Hej? Že to je úplný nezmysel. Ja by som teda prijal každému, aby to bolo také jednoduché, že to, čo pomáha mne napríklad, idem so zlou náladou na skúšku, pohádal som sa s niekým alebo čo. Zistím hneď po prvej skladbe, že to funguje, že to šlape. Môžem sa do toho oprieť a jednoducho fakt po tej skúške idem úplne vyventilovaný z toho, že vygrcaný, vyvrieskaný. Nikto sa ma na nič nepýta, nikto nerieši, že dneska si bol nejak si moc bol protivný a tak na ten mikrofón. Toto neexistuje v metale. Že tam sa jednoducho môžeš sa opustiť, keď ti to proste tá tvorba umožňuje, keď je tak urobená, máš na to pasáže, máš na to proste muziku, môžeš povedať, cháni, dajme si teraz takú nakladačku, že potrebujem sa poriadne z toho, potrebujem sa vyventilovať, poďme na to. A jednoducho, preto tie kapely fungujú, preto sa živé bytosti stretávajú v skúšobniach, aby niečo buď vytvorili, alebo aby jednoducho našli nejaký svoj kvalitný čas a odchádzali lepšie z tej skúšky, ako keď na ňu prichádzali, alebo na ten koncert. Nie vždy samozrejme to funguje, ale myslím si, že ten metal práve toto ponúka ľuďom.